Ďalšie víkendové výsledky žiackych športovcov vám ponúkame v našom športovom servise. V 14. kole 2. ligy Západ nastúpilo v nedeľu FK Pohronie na trávniku OFK Dunajská Lužná. Hráči Pohronia sa ujali vedenia v 8. minúte, keď skóroval Michal Páleník. Už v 11. minúte nariadil rozhodca Peter Krivošik pokutový kop proti hosťom, z ktorého Radovan Nosko vyrovnal na konečných 1-1. Pohronie je na druhom mieste tabulky so stratou 2 bodov za vedúcimi Borčicami. V nedeľu nastúpili volejbalové mladšie žiačky v telocvični gymnázia na dvojzápas proti telovýchovnej jednote EŠKVK Krupina B. Prvý zápas vyhrali domáce volejbalistky 3-0 po setoch 25-16, 25-11 a 25-12. Aj v druhom zápase boli úspešnejšie žiarske mladšie žiačky. Vyhrali 3-0 po setoch 25-10, 25-9 a 25-9. V nedeľu v športovej hale nastúpili žiarske volejbalové kadetky proti družstvu AC Uniza Žilina. V prvom zápase sa vedenia ujali Žilinčanky, ale naše dievčatá dokázali vyrovnať. Ďalšie dva sety opäť lepšie zvládli hráčky Žiliny a vyhrali tak prvý zápas 3-1. Ani v druhom zápase sa domácim kadetkám nedarilo a prehrali 0-3. V sobotu 24. októbra odohrali mladší žiaci basketbalového klubu MŠK Žiar nad Hronom dvojzápas proti družstvu MBA Prievidza. Domáci nedali Prievidzi žiadnu šancu a v oboch zápasoch jasne dominovali. Prvý zápas skončili 81-19, po polčase 37-10. Najviac bodov za domácich dali Kred 24 Ďurica a Holic po 12 Balok 10. V druhom zápase vyhrali žiarsky mladší žiaci 60-13, po polčase 28-4. Najviac bodov za domácich, Kret 16, Ďurica 12 a Balok 10. Žiarsky mladší žiaci sa momentálne pripravujú na medzinárodný silvestrovský turnaj v Berlíne, na ktorý ich pozval tým Alba Berlín. Poslednou veľmi dobrou správou je, že sa už uzatvorila nominácia na majstrovstvá sveta juniorov a kadetov v karate, ktoré sa budú konať 12. až 15. novembra 2015 v indonéskej Džakarte. Karate klub MŠK Žiar nad Hronom bude vo farbách slovenskej reprezentácie zastupovať v kategórii kadetiek do 54 kg Dominika Vajsová. Všetci jej budeme držať palce na najvýznamnejšom turnaji, aký doposiaľ absolvovala.